Celozápasová herná dominancia Belasich golovo vyústila až v samom závere. Jarný golostroj Rafael Ratao zariadil víťazstvo 1-0. Hlavne prvý polčas, škoda, že sme nedali gól, lebo ten je veľmi dôležitý proti takému superovi. Mali sme tam veľa zaujímavých šancí a aj obrovskú prevahu. Gól sme nedali, takže trošku sme sa potom natrápili, ale ja som rád, že chlapci išli za víťazstvom stále a že ten gól prišiel. Rafaelovi to sype teraz na jazd s tými gólmi, tvoj dobrý kamarát, samozrejme asi s ním často rozprávaš, takže kde hľadať možno tie príčiny podľa teba, že prečo sa mu tak darí, že či sa už tak udomácnil, že sa cíti dobre, alebo ako to je? Tak vieme, že predtým, jak minulý rok bol trošku zdravotný problém mal, takže bol taký, nebol na 100%, a teraz myslím, že pomaličky zoberie svoju formu, takže dúfame, že nás pomáha jak doteraz. A že jeho forma nech pokračuje tak. Zaujímavé je, že proti Ružomberku hrajú Belasi aj budúci víkend, keďže MFK klesol na 6. priečku. Určite je Ružomberok je taký nepremný mužstvo, lebo dvakrát sme hrali s nimi v tento rok a bolo to ťažké. A aj u nich je to ťažšie, takže musíme sa naplno sústrediť a určite hrať ak dneska a bude dobre. S tým superom je to taká raritka, ale musíme to brať ak je a pripravíme sa dobre a pôjdeme opäť za víťazstvom.